Tiež patríte k tým, čo idú z každého nákupu s 2 igelitkami v každej ruke? No, je nás takých viac. V Ilave by ste dnes ale zrejme nepochodili. Hodinový výpadok plastových tašiek sa tam v niektorých obchodoch postarali študenti tamojšej obchodnej akadémie. Dobrý deň. My tieto tašky dávame zadarmo, aby sa obmedzilo používanie tých plastových tašiek. Podľa posledných prieskumov Európskej únie na Slovensku sa spotrebuje 466 igelitových tašiek na obyvateľa za rok. Veru, nemáme sa čím chváliť. Napríklad v Dánsku sú to iba 4 plastové tašky. U nás však vo väčšine prípadov, ako by sme si nákup bez igelitky ani nevedeli predstaviť. No veľmi. Však to iné není. Keď chcem aj niekomu zabaliť ako 2 výrobky, že pýtajú si každé do jedného vrecka. A takto nejako sme sa zrejme prepracovali až na prvé priečky v používaní. V Ilave a zároveň ďalších 5 európskych mestách dnes hovorili plastu hlasné nie. Ako vhodnú alternatívu k igelitovým taškám ponúkali študenti papierové alebo plátené. No väčšina reagovala pozitívne, že by nebola proti tomu, aby sa zakázali a že nemajú radi plastové tašky. Hoci je zvyk železná košeľa, zdá sa, že pribúda tých, ktorí by sa ho vedeli zriecť. Veľmi málo, to už musí byť, aby som takú igelitku použila. No ja si nosím, ak mám doma ušitú. Platenú alebo takú koženú. Papier, keď stojí väčší užitok, môže to recyklovať a zase spraviť druhý. Myslím, že by to prijali. Zvykli by si. Zvykli by si, áno. Katarína Tekeľová, televízia Markíza. Doteraz boli jednou z